štúdiu sme sa stretli s Janom Roháčom, ktorý je líder cykloplatformy na Slovensku. Jano nedávno napísal poriadne kritický článok o tom, aké byrokratické prekážky spôsobujú spomalý rozvoj cyklodopravy na Slovensku. Ale takisto pomenúva aj nejaké riešenia. Poďme sa spolu na to pozrieť, aké. V našom improvizovanom cyklokoaličnom štúdiu vítam ďalšieho hostia, je ním Jan Roháč z nadácie Ecopolis, ktorý je zároveň vedúcim lídrom cykloplatformy. Jano, napísal si počas minulého týždňa pomerne zaujímavý a rozsiahlý článok, ktorý sumarizováva nejaké atribúty ohľadom cyklistickej dopravy a mňa ten článok veľmi zaujal a nielen mňa. Čítalo ho viacero aj kompetentných úradníkov a viem, že teda trafil si kniec po hlavičke. Jano, dovol mi položiť ti prvú otázku. Sme v roku 2020, to je rok, kedy sme na Slovensku mali mať 10% podiel cyklistickej dopravy. Čo myslíš, prečo sa to nepodarilo dosiahnuť? Tak podľa mňa ten 10% podiel bol od začiatku nereálne, veď taký vysoký podiel je fakt iba vo vyspelých cyklistických krajinách. Ale tých dôvodov je celé spektrum a peniaze nie sú jediným dôvodom. Naopak teraz sa zdá, že peniazy je aj bude trošku viacej. Ale skrátka tá naša spoločnosť nie je pripravená na použitie peňazí na rozvoj takého niečo ako cyklodoprava. A je tam niekoľko aspektov, ktoré sú dôvodom toho, že aj keď máme, aj keď budujeme infraštruktúru ako takú, tak stále ten podiel sa nezvyšuje. A medzi tie dôvody patrí napríklad to, že zistujeme, že nevieme dobre naprojektovať cyklotrasy alebo teda cyklistickú infraštruktúru. Nemyslím pod projektom, že stavebný projekt, hej, ako naprojektovať vozovku, to vieme, hej. Ale nevieme dobre naprojektovať v tom zmysle, že napríklad že ako ťahať tie cyklotrasy v dopravnom priestore, ako ich ťahať v rámci mesta, ako zdieľať, ako rozdeliť alebo distribuovať dopravný priestor medzi motorovou a nemotorovou dopravou. Nevieme dokonca ani také elementárne veci, ako dobre riešiť dopravné značenie. Stavať cyklistickú infraštruktúru iba tam, kde je naozaj vhodná, nie tam, kde je to najjednoduchšie. Jeden taký aspekt je, že nemáme dosť projektantov a aj tí projektanti, ktorí majú okrúhle pečiatky, tak ako by nevedeli. Niekedy sú také hlúposti, sú schválené na úradoch také hlúposti, že jeden by neveril, že ako môže niekto navrhnúť alebo súhlasiť cyklotrasu cez obrubník alebo cyklotrasu cez kanál, ktorý pozdĺžno smera. Také maličké detaily, ktoré ukazujú, že skrátka ešte stále to nevieme robiť. Druhá vec, ktorá je dôležitá, je, že nemáme dáta. Hej, to znamená, že my a nerozhodujeme podľa dát. To znamená, že nevieme, kde treba najviac budovať cyklistickú infraštruktúru. Budujeme ju tam, kde je to najdruhšie, alebo tam, kde je najmenší problém s tým, kde sa najvyššie získa potrebná pečiatka. A nie tam, kde by naozaj mohla napríklad nahradiť tých 10% ľudí v tých osobných autách. Je potrebné investovať nielen do samotného budovania infraštruktúry, ale do tej prípravy, a to znamená aj získavanie dát. Rôzne moderné technológie od rôznych heatmap, kamerové alebo obyčajné sčítače, manuálne sčítania, štúdium dopravných tokov, modelovanie dopravných tokov. Opäť, ľudia na to možno aby aj boli, ale skrátka nikto to nevyžaduje, alebo málo sa to vyžaduje. A vždy sa berie cyklistická infraštruktúra iba ako taký doplnok, že teda urobíme tú infraštruktúru, lebo toto bicyklisti chcú, ale neberie sa to ako riešenie nejakého dopravného problému. Ďalšia vec, ktorá je dôležitá, je podľa mňa je tá, že nevyužívame synergiu, ktorú ponúka integrácia verejnej dopravy a cyklodopravy. Nevyužívame tú vec, že dobrá cyklistická infraštruktúra môže dosť výrazne zvýšiť zbernú oblasť pre stanicu alebo zastávku, či už vlaku alebo autobusu. Tým pádom dostane do vlakov viacej ľudí a tým pádom viac ľudí bude využívať. Sú také prvé lastovičky, našťastie je stále viac a viac parkovísk alebo záchytných parkovísk, ktoré riešia aj parkovanie bicyklov relatívne kvalitným spôsobom, ale určite to nie je ani paradigma, nie je to ani nejaký prevládajúci smer.
A možno ďalšia vec, ktorá veľmi blokuje rozvoj cyklodopravy, je naše myslenie. Nie naše, túto cyklokoalície alebo medzi cyklistické verejnosti, ale myslenie obyvateľov a najmä ich politikov, ktoré je stále ešte veľmi autocentrické a stále rozmýšľame ako o riešení dopravy, rozmýšľame o tom, ako viac a viac vyhovieť autám a nie iným módom vrátania cyklistické dopravy. Zhrnul si o svojej pomerne rozsiahlej odpovedi viacero problémov. Ako ty vnímaš úlohu štátu v tomto celom procese? Je štát nápomocný samosprávam a trebárs regiónom preto, aby tejto infraštruktúry pribúdalo? Skutočne si uvedomuje ten potenciál cyklistickej dopravy? Nechcem, aby to znelo veľmi negatívne, ale podľa mňa štát nie je nápomocný. Nie je nápomocný v niekoľkých aspektoch a to je napríklad nielen, že nevyčlenuje verejné peniaze na toto, alebo teda vyčlenuje ich stále málo. To je možno to najdlhšie, pretože či už je to len, toto je len politické rozhodnutie. Ale napríklad veľmi komplikovaná je administratíva, byrokracia, legislatíva výstavby cyklistickej infraštruktúry, alebo teda všeobecne udržateľné mobility ako také, pretože to nie je iba, nehovoríme len o bicykloch v tomto prípade, je nesmierne byrokraticky náročné spraviť dobrú infraštruktúru pre nemotorovú dopravu, kde by sa ľudia cítili bezpečne a kde by nemali pocit, že sú len nejakým trpeným doplnkom dopravy. Druhá vec je napríklad, že štátne spoločnosti alebo štátne firmy alebo štátne inštitúcie nevychádzajú vôbec z ústrety. Keď napríklad chce mesto urobiť nejakú prímestskú cyklotrasu, dochádzanie z dediny alebo zo satelitu do mesta, tak jedno z najväčších prekážok je že príslušný štátny podnik, či je to, slovenský vodohospodársky podnik alebo iný, tak pýta komerčné ceny. Veď predsa, buď tam ten štát chce tú cyklodopravu a navyše je ešte aj podporu z nejakého projektu, tak prečo by potom štát mal pýtať komerčné ceny za pozemky, na ktorých sa to deje. Ďalej je veľmi byrokratické a veľmi komplikované verejné obstarávanie. To je asi možno, že takmer až okrem nevysporiadených pozemkov je to takmer až najväčšia brzda, že jedno obstarávanie, ak má trvať 6 mesiacov alebo rok, tak to sa potom ťažko stavia niečo, alebo ťažko rozvíja nejaký mód dopravy. No a teraz nám do toho vstupujú niektoré slovenské mestá, ktoré ukazujú, že sa to dá. Na svojom území majú viacero kilometrov cyklistických bezpečných komunikácií a napredujú solidným tempom, na slovenské pomery výrazne nadštandardným. Čo podľa teba odlišuje tieto mesta od tých, ktoré cyklodopravu nepodporujú? Neviem, ja nie som odborník na samosprávu, takže je to taký laický pohľad, ale vidím tam najmenej dve veci. Jedna vec je, že vedenie tých miest, myslím tým primátor, prípadne ďalší primátorka a ďalší úradníci, chcú, hej, oni naozaj vidia bicyklovanie ako spôsob riešenia problému, nie ako vyhovenie nejakým krikluňom, ale naozaj si myslia, že časť dopravných problémov môže vyriešiť cyklistická doprava. A podľa toho konajú, a konajú v tom dobre, a konajú v tom relatívne rýchlo. Niektoré sa, alebo veľa samospráv vzdycha, že my už máme všetko pripravené a nie sú peniaze, tak to je vidieť na mestách, ako je napríklad Trnava, že ako náhle pleske nejaká výzva z nejakého eurofondu, tak Trnava je schopná tam dať do okamžite 2-3 projekty. Lebo to majú pripravené, lebo s tým robia. Nečakajú na to, kým náhodou bude nejaká možnosť a potom zrazu začnú pripravovať. Majú to pripravené. A druhá vec je taká trošku diskutabilná, môžeme o nej diskutovať, je, že tie vedenia tých miest sú svojím spôsobom osvietené, až to by som povedal, ja by som to nazval až takmer až osvietenským absolutizmom, že sa moc nepýtajú ľudí. Hej. Keď skrátka ten primátor rozhodne, že my budeme riešiť 7% dopravy bicyklovaním, tak sa teraz nepýta ľudí a nebojí sa, že ho nezvolia a radšej viac parkovisk. Nie, on tam skutočne aj proti vôli
mnohých obyvateľov, on tam dá cyklotrasu a oberie miesto autám, alebo zahradí nejaký prejazd cez cyklotrasu, aby tam tie autá nechodili. A áno, ľudia na ňo nadávajú, ale vieme dobre, tak ako tu sedíme, že prejdú 2-3 roky a ľudia sa už potom si to už väčšinou chvália. A tí ľudia, takéto vedenia miest majú tú odvahu. A skrátka, musíme povedať, že máme najmä dve mesta, kde sa toto deje a už ich opakovane zvolili ľudia. To znamená, to je Trenčín a Trnava. To znamená, že asi to funguje, že stačí len sa odvážiť, trošku byť udržateľnejší a ľudia to skôr alebo neskôr ocenia. No, spomínal si viacero problémov. V podstate si to veľmi dobre zhrnul. A čo teda tento rok 2020? Stojíme pred rokom, kedy sa bude rozhodovať o veľkom množstve peňazí, ktoré vďaka Bruselu budú smerovať aj do cyklistickej dopravy. Čo je nevyhnutné, čo najskôr spraviť podľa teba, aby sme tieto peniaze dokázali minúť efektívne a skutočne podporiť nielen cyklodopravu, ale aj rôzne ďalšie atribúty udržateľnej mobility, tak aby sme tieto peniaze zmysluplne využili? No, v prvom rade my síce vieme, že bude cyklodoprava v eurofondoch podľa všetkého už teda, ale stále nevieme celkom presne koľko a môže byť, že tam bude dosť malá alokácia, dosť malá peniazy na 7 rokov. Momentálne skolujú také cifry, že 100 miliónov a podobne, čo je na 7 rokov dosť málo pre Slovensko, plus nejaké interregy k tomu. Ale čo je podľa mňa treba prvé urobiť? Aby sme stihli vyčerpať tie peniaze, určite treba zjednodušiť procesy. Hej, to znamená jednak eurofondové procesy, to znamená rozhodovanie, dvojkolový systém, naozaj odborné posudzovanie, nielen formálne posudzovanie, zavedenie hodnoty za peniaze, zavedenie dát alebo rozhodovanie na základe dát. To znamená eurofondové rozhodovanie alebo eurofondové procesy a tiež procesy verejnej správy ako také, to znamená stavebné konania, územné konania, verejné obstarávania. Neexistuje, aby trvali roky. Je dobré, že ministerstvo regionálneho rozvoja avizuje zjednodušenie procesov. Uvidíme, do akej miery sa to podarí, uvidíme, čo to bude znamenať. Hovorí sa o nejakých úpravách stavebného zákona pre líniové stavby. To by mohlo možno byť niečo, čo bude vhodné aj pre diaľnice, ale aj pre cyklotrasy. Hovorí sa o zásadných zmenách vo verejnom obstarávaní. Uvidíme. No, som taký mierny skeptik, ale držím palce, aby sa podarilo niečo zásadne tam urobiť. Máš pocit, že je dôležité, aby štát, prípadne ministerstvo dopravy, reprezentované teda ministerstvom dopravy, alebo niekto iný pripravil stratégiu, ktorá dokáže napomôcť tomu efektívnemu čerpaniu? Lebo jedna vec sú tie samotné procesy a druhá vec je aj umiestnenie týchto líniových stavieb, hovoríme o cyklotrasách. Myslíš, že chýba tomu nejaké riadenie, nejaká stratégia? Určite by mali existovať dobré a jasné kritériá, ktoré už samé o sebou sú akoby kvázi nejakou stratégiou. Hej, to znamená, že ak my vymyslíme dobré kritériá, tak potom môžeme nechať to na tých miestnych orgánoch alebo miestnej samospráve, aby ona sa sama rozhodovala, kde a aké cyklotrasy postaví za verejné peniaze. Ale určite nejakú stratégiu treba. Nie som si istý, či je tam treba stratégiu na stavanie nejakých diaľkových cyklotrás. Určite ju treba, o tom vôbec nepochybujem, ale neviem, či je to teraz to najdôležitejšie. Ako náhle sa používajú nejaké verejné peniaze, určite vždy treba nejakú stratégiu na to. Ale skôr by som čakal dobré postavenie kritérií na to, ako sa budú používať verejné peniaze, čo už samo o sebe považujem za stratégiu. O akých kritériách je podľa teba dôležité hovoriť? Ktoré by mali stať za tým rozhodnutím, že tu naozaj stojí za to postaviť cyklistickú komunikáciu? Ono to zrejme závisí od toho, že čo chceme dosiahnuť a akým spôsobom to chceme dosiahnuť. Ak sa bavíme o cyklistickej doprave, tak samozrejme tam je také základné kritérium. Všade platí hodnota za peniaze, to je univerzálne. To ja to mám rád a toto podľa mňa je dôležité. Ale pri cyklistickej doprave je teda, že postaviť cyklokomunikáciu tak, aby vytiahla čo najviac ľudí z aut. Hej, to znamená, aby oni ľahko mohli dobyť cyklovať z domu do práce alebo z domu na nákup a podobne.
pri rekreačnom bicyklovaní postaviť, treba postaviť tam a také komunikácie alebo také trasy, kde ľudia pôjdu bicyklovať, tak sa zlepší zdravotný stav, voľnočasové aktivity. To znamená, že zase to má nejaké svoje také kritériá. Pri cykloturizme zase tak, aby na tom tí miestni ľudia na čo najviac zarobili, na tom, že vytvoria sieť cykloturistických trás pre návštevníkov a potom od nich, na nich zarábajú nejaké peniažky. To znamená, že neviem, či má zmysel dávať cykloturistickú trasu niekam, kde nechodia turisti a nebudú chodiť turisti, ale určite treba nejako naplánovať alebo odhadnúť, kde tí turisti budú chodiť. To znamená, že pre každý špecifický spôsob bicyklovania alebo účel bicyklovania sú tie kritériá rozdielne, ale ešte raz dôrazním, vždy by to malo byť na základe nejakých kritérií a vždy by sa mala brať do úvahy hodnota za peniaze. Ale sám si strávil istý čas v Holandsku, ktoré je považované za takú meku cyklistickej dopravy. A mnohí ľudia hovoria, že Slovensko nie je Holandsko a preto tu cyklistická doprava jednoducho nemá až také výrazné miesto. A myslíš si, že majú pravdu alebo je to omyl? No, Slovensko nie je Holandsko. V Holandsku je niekoľko iných východiskových podmienok. Jednak asi každý šofer, nie že asi, určite každý šofer bicykluje. To znamená, sú tam oveľa ohľadnejšie navzájom tie dve skupiny. A jednak Holandiania si prešli cez veľmi kruté 70. roky, keď bolo strašne veľa mŕtvych a strašne to, na cestách, kde skrátka všetko sa podriadilo automobilizmu, ani si nejako, môžeme sa o tom dlho rozprávať, že ako a prečo si uvedomili, že to nie je cesta, začali rozvíjať aj iné smery, a to je najmä teda vlaková doprava, autobusy a cyklistická doprava. Ale nie sme Holandsko, samozrejme, aj keď teda môže to byť naša taká vízia. Ja zvyčajne, keď by som mal ukázať krajinu, ku ktorej by sme sa mohli približovať, tak skôr ukazujem buď na Nemecko alebo Rakúsko, kde nie je tá cyklistická doprava až tak dominantná a preto je aspoň v prvých tých najbližších rokoch je určite reálnejšie dosiahnuť ten stav, ktorý je v Rakúsku. Ale ani nemusíme ísť tak, môžeme ísť dokonca už aj do postkomunistických krajín, ako sú Čechy alebo Maďarsko, kde už tiež jasne vidieť nástup cyklistické dopravy. To znamená, že tie autority, tí miestni politici alebo národní politici už investujú do dopravy, do cyklistické dopravy ako do dopravného módu a je to vidieť na mnohých, na stovkách miestnych tých krajinách, na stovkách kilometrov, tisíckých kilometrov cyklistických komunikácií. V prípade toho Holandska som narážal najmä na fyzickú geografiu, teda terén, prípadne podnebie. Vidíš v týchto aspektoch nejaké prekážky, ktoré by na Slovensku bránili rozvoju cyklodopravy? Lebo aj to mnohí ľudia hovoria, že máme tu veľa kopcov, máme tu kruté zimy a podobné veci. Čo si o tom myslíš? No ak berieme cyklodopravu najmä v mestách, urbánnu cyklodopravu, tak okrem možno Banskej Štiavnice, Krynice a možno nejakých gemerských mestečiek, všetky mesta na Slovensku buď sú komplet celé, alebo ich významná časť je na rovine. To znamená, isté, že nebudeme sa baviť alebo v tých prvých plánoch sa nebudeme baviť o doprave, o cyklodoprave na Kolibu alebo niekam v Banskej Bystrici, niekam do Tajova, hore kopcom, ale je nesmierne množstvo štvrtí, ktoré ležia v tej istej rovine, ako leží buď priemyselné parky alebo centrum mesta, kde najväčší kopec je asi nájazd na nadjazd a zjazd toho nadjazdu. Takže myslím si, že toto je nevyužitá šanca a nie je to argument. My sa teraz bavíme o cyklistickej doprave a samozrejme tam, kde sa nedá, tam budú ľudia chodiť inak, ale tam, kde sa dá, tak prečo mi vytvoriť podmienky. A čo sa týka počasia, to je trošku argument, ktorý je silný, pretože naozaj ľudia nie sú zvyknutí a keď je vonku nula alebo keď vonku prší, tak tie hľadania sú fakt trošku inde kultúrne. Im tam nevadí, keď človek príde mokrý do roboty alebo uzimený. A to u nás stále ešte je problém, ale toto je už vec, ktorá sa dá naučiť. Ako hovorí Jan Gehl, postavme infraštruktúru a ľudia prídu, cyklisti prídu. A čím viac ľudí bude bicyklovať, tým viac bude kultúrne priateľnejšie bicyklovať aj v studenom počasí a ľudia sa na to zvyknú, zistia, že je to rýchlejšie, že je to jednoduchšie ako niekam ísť autom. To znamená, toto si myslím, že je vec vývoja, ktorý stojí za to sa o ňo snažiť. Ale geografia určite nie je problém, iba možno trošku to počasie. Dôverujú podľa teba
či už komunálni alebo politici na tých najvyšších priečkach cyklistickej doprave ako jednému z riešení dopravy? No, teraz si vlastne naznačil odpoveď, nedôverujú. Až na niekoľko výnimiek, ktoré môžeme spočítať na prste jednej ruky, si myslím, že väčšina miestnych autorít stále berie cyklistickú dopravu skôr ako, že no, poďme urobiť ústupok tej skupine, ktorá chce bicyklovať, tým cyklistom. Vôbec neberú cyklistickú dopravu ako spôsob riešenia nejakého dopravného problému. Hej. To znamená, ak mám zácpy na vstupe do mesta, no, tak sa budem snažiť aspoň časť tých ľudí dostať, aby nechodili, tie, čo bývajú blízko, aby nechodili autami. Ak mám problém, že sú zácpy na moste, no tak vytvorím tak, aby tí ľudia chodili cez ten most na bicykli. Netvrdím, že je to univerzálne riešenie a takisto netvrdím, že je to riešenie, ktoré zachráni svet, ale rozhodne to môže prispieť k riešeniu nejakého dopravného problému. To znamená, myslím si, že miestni politici, miestni úradníci nepozerajú zatiaľ, väčšina až na výnimky, nepozerajú na cyklistickú dopravu ako na dopravný mód, ako na spôsob riešenia nejakého dopravného problému, ale ako na cyklistickú dopravu. Tak budeme, máme tu verejnú dopravu, máme tu automobilovú dopravu, tak spravíme ešte aj cyklistickú, aby bola. A toto nie je dobrý prístup. Z nášho rozhovoru mi vychádza, že tým najväčším problémom sú dve témy. To jednou je marketing a to druhou je vzdelanie. Súhlasíš? Marketing čo? Marketing, keď sa bavíme o cyklistickej doprave ako z jednom z riešení dopravných problémov. Možno chýba nejaké meno cyklistickej doprave. Ja neviem, že to nie je taká populárna téma, že ľudia majú radšej auta ako bicykle alebo niečo podobné. Čo si o tom myslíš? Možno to nie je marketing, aj to vec kultúry, alebo teda spôsobu myslenia spoločnosti. Áno, je to presne tak, že nemôžeme zazlievať ľuďom, že nechcú zatiaľ na tie bicykle sadať veľmi. Môžeme zazlievať politikom, lokálnym alebo národným, že ich na tie bicykle nepriťahujú. Hej. Môžeme zazlievať politikom, že stále rozmýšľajú o tom, že ako robiť širšie cesty, namiesto toho, ako posadiť viac ľudí, či už do verejnej dopravy, alebo na bicykle, alebo peši na tie úplne najkračšie vzdialenosti. Ja som si úplne istý, že keby toto začalo vedenie miest a vedenie štátu oveľa viacej nie marketovať, ale začalo takto rozmýšľať, začalo takto konať, tak určite sa nájde, možno by sa dostalo až 40% za prebehu nejakých tých mnohých rokov, najmä teda v mestách, najmä v väčších mestách. A tuto musíme prelomiť tú bariéru. Jedna vec je, že ľudia musia chcieť, ale zatiaľ nechcú a nemôžeme im to zazlievať, pretože naozaj častokrát je jednoduchšie sadnúť do auta ako hociakými spôsob dopravy. Ale to nie je chyba tých ľudí, to je chyba riadenia či už štátu, alebo teda najmä samospráv. A druhá vec je, že tí politici skutočne sú väčšinou autičkári, to znamená, berú to iba akože taký nejaký doplnok k životu, ale nie ako základný spôsob. Jasné, vzdelanie je nedostatočné, nemyslím iba vzdelávanie na vysokej škole, kde tiež mimochodom nie je, ale niečo ako navrhovanie cyklistických komunikácií alebo navrhovanie komunikácií pri nemotorovú dopravu nie je, alebo využívanie nemotorovej dopravy v urbanistike, v navrhovaní sídiel, to tam síce je, ale stále sa to berie iba ako nejaký doplnok. A druhá vec je skutočne úroveň znalostí, skúseností, vzdelania projektantov, dizajnerov, to je skrátka niekedy až katastrofálne. A bavíme sa úplne zrejme, nebavíme sa iba o tom, že či dané dopravné značenie vyhovuje prednáška, alebo nie, aj keď už to je dosť veľký prúšvih, keď nevyhovuje, ale to je jasná vratná zmena. Ale bavíme sa skutočne o vedení tej cyklistickej komunikácie mestom, bavíme sa o vedení, o vzdielaní toho dopravného priestoru, tam skrátka projektanti sú tak strašne orientované na autá. A musím ešte povedať jednu vec, že veľmi negatívnu úlohu v tomto hrajú dopravné inšpektoráty, ktoré sú absolútne orientované na individuálnu motorovú dopravu, presvedčiť až na výnimky, hej, to znamená, že teraz nechcem zovšeobecnúť, a presvedčiť bežného dopravného inžiniera na dopravnom inšpektoráte, aby povolil cykloprechod alebo buspruh, tak to je niekedy až šerifovská úloha. A je zaujímavé, keď sme pri tom vzdelaní, tak
ako zistila cyklokoalícia, že vlastne dopravní inžinieri na dopravných špektorátoch nemajú žiadne vzdelanie v doprave alebo vôbec v nejakom obore. Oni na tej policajnej akadémii nemajú že navrhovanie do komunikácie alebo riešenie dopravy. To sú čisto samoukovia, ktorí potom aj tak vyzerá. Paradoxne mnohých stretnutí mám často pocit, že mnohé neziskové organizácie, často aj samosprávy a rôzne iné takéto menšie organizácie majú kvalitnejších ľudí na svojej strane, ktorí sú viac pripravení odborne, zdatne na túto tému. A nesupluje podľa teba tento sektor štát až príliš a nezvykol si na to ten štát? Neviem, či rozumiem otázke, ale v každom prípade ukazuje sa, prax ukazuje, že asi najzdatnejší sú ľudia jednak v neziskovom sektore. Hej. Prečo sú tí advokáti, prečo sú tými advokátmi v jednotlivých mestách, čes výnimkám sú mesta, kde samospráva je advokátom cyklistickej dopravy, ale vo väčšine miest na Slovensku sú advokátmi cyklistickej dopravy. Častokrát bezpečné dopravy alebo udržateľné dopravy sú väčšinou občianske združenia. Hej. Prečo tomu je? To nemá žiadnu logiku. Mala by to tá samospráva. A tam, kde funguje samospráva, tak tam, ako si povedal, naráža zase na to, že štát nestíha. Či už tie neziskové odborné verejnosti alebo samospráva, potom štát nestíha. To sú všetky procesy a takéto veci. Ale je to problém, že skrátka častokrát úradníci nie sú odborníci a pritom majú tie pečiatky, majú tú rozhodovacú právomoc. A nie je to len doprave koniec koncov. Úplne posledná otázka. Pôsobíš dlhé roky v neziskovom sektore a ako ty vidíš tú optimálnu spoluprácu medzi neziskovým sektorom a štátom alebo neziskovým sektorom a samosprávami? Ako by to podľa teba malo byť v tom ideálnom svete? No, v ideálnom svete by to malo byť tak, že samospráva bude stavať cyklotrasy a my sa na nich budeme voziť. Ono je to vždy tak, že ten občiansky sektor, občianska spoločnosť, najmä teda postkomunistickej Európe, supluje funkcie verejnej správy. Jedna vec je, že tá verejná správa si to nie že necení, ale častokrát neuvedomuje, ešte nadáva na tú občiansku spoločnosť. A druhá vec je, že malo by to byť nejaké tam partnerstvo. Ten princíp partnerstva, ktorý presadzuje Európska únia, nie je samoučelný a zapájanie verejnej správy, neziskového sektoru a súkromného podnikania je vždy vec, ktorá v konečnej synergii doniesie výsledok, ktorý si želáme. V našom prípade nepochybne rozvoj udržateľnej cyklistickej dopravy, ale nech sa pozrieme na akýkoľvek sektor spoločnosti, vždy to partnerstvo medzi tromi sektormi má veľký význam. Ďakujem ti za rozhovor. To bolo dosť ťažké.